tretí a zároveň posledný zápas, ktorý som navštívil na majstrovstvách sveta v hokeji 2026. Slovensko proti Taliansku. Aj keď na zápase bolo dosť fanúšikov Talianska, asi si vynahradili majstrovstvo sveta vo futbale, hala bola zaplnená menej ako na zápase našich s Nórskom. Atmosfére to ale neubralo, bola rovnako parádna. Po nástupe maskota hráčov zápas mohol začať. Do vedenia sme išli v prvej tretine, keď otvoril skóre Marek Hrivý. Druhý gól padol až na konci druhej tretiny, keď na 2-0 zvyšoval Kmec. Tretia tretina už bola gólovo výraznejšia. Najprv slovenských fanúšikov potešil Pospíšil. Iskierku talianských nádejí zasal Nic, ale to bolo z ich strany všetko. Naopak, našu výhru spečatil v presilovej hre Okuliar. A tak sa 3881 divákov mohlo radovať z výhry Slovenska a vypočuť si našu hymnu. Týmto zápasom som sa síce rozlúčil s BCF arénou a majstrovstvami sveta, ale krásne spomienky a úžasný zážitok mi ostanú v pamäti ešte dlho. So samotným Friburgom sa zatiaľ nelúčim, na ten sa pozrieme na budúce.